len tak. Áno. Toto som zapol preto, toto nahrávanie, lebo toto bude legendárne nahrávanie Prestíže na Damiana. Aj s Romanom a pozdrav sa. Dám ho dole. Tam má Prestíž, pozor. O co díl kúpil, nie ty. No. Kde je tá svinia? Pi. Ride, Ember. Nita. Tak, no nič, tak, no. V tejto hre tak asi nebude veľmi prestíž. Minus 4 pohárky. Počkaj. Už je 7 hodín? Si sa posral. Ne. Tu si Romaník kúpil krambit. Ukázal som. Ukázal som im, dobre, kľud. Oni sú mi verní, neboj. Neboj, ja ich zabijem. To si povedal. Mám ti tam vtrhnúť s ganou. Máš teba dať do huby. Ja mám ganu z teba. Od Starkého si zoberiem vzduchovku. Od Starkého si zoberiem vzduchovku. Ajba, dobrý deň. Riti, teraz to nerieš, možno, keď sa pohádame. Dole? Dobrý. Poď. Drhám, čo myslíš, že robíš? No a teraz môžem robiť, že toto. Opa. Dobre. Dead! To čo bolo? To čo bolo? Roman, 987. Teraz vyhráme a bude to tam. Roman, daj ready. Teraz musíme 100% vyhrať inak. Musíme dať legend. Si boha, teraz pozerám správy, ako sa zrazili dva. Neviem čo. Ty kokos, toto čo je? Taký slabý. Toto čo je? A myslel, že to bude silnejší, ale no. Čo? Bum. Blbosť. Ember. Ty kokos, ale dobre nám napálili. Dobrý, dovideň. Čum, bing. Ty taký mladý. Kde ste? Ratatatata. Roman. Teraz je tá animácia Prestige. Prestige 1. Ja tomu neverím. Konečne. No. Ja len vypnem Embra, budem mať nechaný hovor, dobre? Prestige 3, ja neverím, ale fakt, ľudia, toto je dobrý. Záznam, môžete to preposlať kamarátom, ale neverím. Prestige
Prestige 3! Ja! Aj tu mám už pripravených dopredu na Prestige. Lumi. To Lumi. Vidíte na Silveru už. A tu Crow. A toto je iba taký záznamné video, ale čau.